Ďalší nádherný deň. Vás som tu nečakal, detektívka. Jane Doe. Našli ju tu dole pri rieke. Príčina? Tupý úder. Čo sa ti stalo? Mám jednu novú stopu. Ale mám pocit, že mi niečo uniká. Takto vidíš samú seba? Tá bosorka je preč. Si uväznená v jej podlej kliatbe. Vydriab sa z nej. Chýbajú mi staré časy. Vzala mi všetku moju moc, ale môžem ju získať späť. Hurá! A je tu celý klan, takže vyrazme. Pôjdem cestou bosoriek. Stihne ťa tam smrť. Pridaj sa. Kto pri zmysloch by chcel byť v kovene Agáty Harknessovej? Zhodou náhod nehľadám bosorky pri zmysloch. Zlatko, si v pohode? Preboha! Wow! Čo to robí? Kam ide?